PixelGamer25 a vítajte pri treťom dieli z Let's Playu Call of Duty 3 od serveru Gamesites. A dneska som tu so známym hosťom, ktorému som to už slúbil dlhé dni, 2 dni. A bude tu so mnou Firefloor. Fefo! Áno, čau Firefloor Fefo. Také srdci diváci. OK, tak dneska tu budeme mať kamaráta, teda hostia. A hádam, že to dopadne dobre. A ináč máme vlastný klan. Ak sa pozdravíte do videa, teda napíšete na server, že chcem byť v klane Firefloor a napíšete môj kanál, že meno, tak vás prizmeme do klanu Firefloor, ktorý sme si vymysleli tu s Fefom. Áno, čauky. Počkajte, posuniem trošku kameru. Tak, OK. Dobre, takže dneska tento diel budeme hrať za snajpera, ktorý je tu veľmi dobrý. A Firefloor. To je také trošku náročné to vysloviť, že Firefloor Fefo. Lebo on tam má samé F. Iba zabijú. BAM! Au. Dobre, dali sme headshot. Ja mám zdravú. To mne headshot. Ja viem. Čo je toto za item? Item každé 3 sekundy sa uzdravíš o 3 HPčka, či o 10. A kde je ten druhý neger? Ešte som chcel povedať, že možno, že budem niekedy s týmto Marcel Gunnerom, možno, že budem točiť niekedy viac videí, neviem. Určite. Nebudem mať čas. Áno, s ním budeme točiť viac videí. Ale videá budem vydávať okolo 8 a budem ich natáčať okolo 5, 6, 7. Skúsim ich vydať do 8. Dneska už natáčam 3. video, to vieš. A keď točíte takto, že s niekým, tak je to veľa lepšie než sám. To musím uznať. Takže ty si level up. Počkaj, tam som videl hráča, to si ty, že? BUM! Dobre, dali sme flefla. Najmä dávať. No, určite. No, ty vole, skade, ty cyklon, Mari! Akože Marfis, Dobre, ozveme sa vám, až keď sa respawneme a bude ďalšie kolo. Hneď sme... Dobre, tak ani späť nebudeme, už to je. A to bolo rýchle. Tomu ver. OK, tak dneska, ako keď natočím jeden deň video, tak ho hneď ten istý deň dám aj na YouTube. A teraz akurát musím ísť zabiť Fefa. Fefo, daj pozor, sú tam 2 na strach. Ja zapneš, lebo ja som vedľa teba. Nie si. A ja som si myslel, že si mi dal headshot. Ja, že ty čúpiš a zrazu boom, headshot. A že what the fuck? Že ty si mi dal headshot? Čo bolo? Ty kokos. Ja som sa už zlakol, že ty si mi dal headshot. Ty vole, aby som sa pocikal, že akože... OK, tak ty ešte nevieš, ale každé video má okolo 10-11 minút, takže len... Ty vole, zase ma dávajú! Pozor, oni sú tam dole! Dole? Nevidíš! Vidím, ja som starý. No vidíš. Ja som ich videl. Ty dement. Ja ich vidím, kebyže ich vidím. Ty vole, tam sú 2 a ja ich idem snajpiť. Au. Ty si trál. Au ty kak. Petroolej ma zabil. OK, tak my sa ozveme, keď skončí toto kolo. Takže ešte počkáme 5 sekúnd, lebo môže to skončiť hneď. Dobre, kadíme na to a ideme, takže hneď sme späť. Čakajte, nie. OK, už sme späť. No my sme späť, dobre. Áno, my sme späť. OK. Vždycky tam hore na tú moju obľúbenú džunglu. A ja tam idem na tú džungalskú priehradu mašiny. Pozor, tam je. Ouch. Zabil ho. Ja som odlepol. Ja od bakanča.
Kúkaj, jak sa hra. Hlavne, že ho neviem trafiť. Kúkaj, počkaj. Poď, vidť bakanča. Čalačia karči. Ne! Dobre, to ešte prežijem nejako. Ja to zvládnem. Ty si? Ja mám gule z ocele. No sú aké gule? Z ocele. Išiel dole. BAM! Rýchlo si nabiť pištolku aj s pištolkou. Čo dávaš, alebo toto? Kúkaj, ja ho zabijem. Je tam najlepší. Kamo, teraz tam máš ozvenu. Ja idem za Rashera. Za Rashera, ja som za snajpera, stále tu je dobrý snajper. Ešte, no. Zatiaľ liečka. Ježiš, mňa posletí. Kamo, poď ma tu kryť. Aha, dobre, ty si tu. Dobre, ja mám... Ne, toto je dobrá správa. Není dobrá správa. Jeden po mne! Ja som ho zabijem, bežím dole. Ty máš aké šťastie. Vlastného ideš dávať, nehambíš sa. On je v také trúbke. Dobre, my sa ozveme, až keď budeme hrať. Ja ešte hrám. To nevadí. OK, sme späť. A ideme hrať, kamo, poď zase na našu väžu, lebo musíš ma ochrániť. Ja to nebudem chrániť, idem sa chcať. No poď ma chrániť, ty gaďo. Nedáš. Ty vole, choď preč, ty cigánska Afričanka. Ne, vidíš? Ten petrolej, čo sa hýbe? Ja si zmením klasu a dám si Rashera. OK, my sa zase ozveme. OK, zase mi spadla kamera. OK, sme späť a poď. Ja som sa oslepil. Kurňa. Zabíjaj ma vlastný. Zabijeme tohto čo. Lajči! OK, idem pomaličky. Ja som vedel. Dobre, level up, sme level 8. Strieľa mu presne, hej, to dá zabíjeva. Padla ti kamera? Ešte nie, to predtým. Dobre, berem cigáňov. Dobre, tak nič. Janonimo! OK. Ja som Gabo. Ja som Gebo. Kamo, ja som... Auč. Dobre, berem rukojmích. Poďte cigáni, kde sa váľate? Kde sa vám váľajú šunky? Toto skočia, toto neskočia. Unite, cigoši! Čo tu zalaziate? Poďte, ideme do týchto dverí. Ježi, jak som sa ťa zlá. Nezabíjaj ich! Ja nezabíjam ich. Ale jeden demo. Poďte vy cigáni, hádam, že neskapete, dobre. Poďte. Ja mám 15 HP, potrebujem HP. Jo, čo? Oni zabili našu rómskú osadu a rómskych osadníkov. OK, hneď sme späť. OK, sme späť a mne padá kamera asi 5 hodín. Skoro ma zabili. Tak ti treba, masné chleba. Ľubíš masné chleba? Mastný nie. Ľubíš masnú? Masnatú, áno, ale tvojho zadku. Ja ty lači! Dobre, že mám morfín, sa môžem respawnúť. 1,3 šanca, že sa respawnem. Ježiš, ja som si ho nesýtil. Dobre, jeden mŕtvý a ja žijem, ďalšia
Respawn, ok. Čo, baby? Aližem ti pusu. Ok, idem sem do tejto budovy. A idem rozbiť okno. Nožíkom. Počkaj. Vidím Lakatoša jedného. A mám tu aspoň 4 Lakatošov. Lakatošmi sa nechcem zaoberať. Lakatoš, láci. What the camper? Oh, camper. Vlastný ma zabije. Ty vole, ja som ho dal. Počkaj. Dobre, dali sme si 2 killy. Kamo, vieš, že už točíme cez 10 minút? Čo? Cez 10 minút. Natáčame 10 minút. Áno, ok, tak ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, tak choďte do Rici. A uvidíme sa pri ďalšom dieli. Ešte odoberajte, lajkujte, komentujte, zdieľajte a usmievajte sa. A nazdar. Ďakujem.